Krásny jarmočný čas, všetkým vám prajeme, hlavne veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a veľa Božieho požehnania pre vás a tak maličko aj pre nás. Dnešný podvečer vám hrali a spievali bratia Kolárovci v tomto zložení. Prvou slá svoju starší brat Tomáš Kolár. Fantastický Matejo. Čo to dať, priateľa, my keď sme tu o tretej prišli, tak to boli asi 10 ľudia a my 4 muzikanti, jeden vyčapník a 3 piva. Tak sme si mysleli, že tu budeme skutočne sami, ale s takou malou dušičkou, viete, ten, kto otvára jarmok, tak to má možno také neveľmi najšťastnejšie. Prídu ľudia, neprídu horúčava dnes, ale čo dodať, pár dejov. Po 3 rokoch sme tu s vami opäť a my tu chodíme veľmi radi, lebo tu máme veľa dobrých priateľov, kamarátov a to je taký susedný okres ako bratia, ako rodina. Tak sme veľmi radi, že ste dnes prišli a čo dodať. Dovolte, aby som sa teda zo srdca poďakoval. Som rád, že ste prišli, som rád, že sme sa spolu opäť videli a pevne verím, že dnes to nebolo naposledy. Urobíme všetko preto, aby sme vašu priazeň nestratili a čo ja viem, možno aj o rok, ak pán Boh dá a komunálne voľby dobre dopadnú. Tak sa možno vidíme opäť. Všetko dobre prajú Kolárovci, ahoj! Dvojúšla spolu najmladší brat Marek Kolár. Priatelia, boli si výborní, ahoj! Na cymbale stará známa firma Klapec Košiť, Partizan, bojovník zozadu, cymbalista Miško Julius Guny. Ahoj! Stretnú sa dve kamarátky, Fardejové babičky, jedna druhej sa pýta, Marienka, ja som dlho rozmýšľala, jaký je rozdiel medzi normálnym vojakom a partizánom. Marienka, také jednoduché nevieš. Obyčajný vojak bojuje spredu a partizán zo zadu. Aha, tá potom môj starý partizán. Miško Hulis. Gitara, chlapec Prešová, inžinier, dobré hra na gitare, Peťo Rončík. Matej, ďakujem, ahoj.
Priatelia, nikdy nezabudnem na prvorodeného 5-mesačného syna, keď sa mu narodil syn, vytočil skupinový hovor Kolárovci a hovorí: chlapci, narodil sa mi syn, ďakujem vám. Nemám za čo, Peťo. Chlapec Kešmarku, kontrabas a spev, Jurko Švedlár. Pardejo, ďakujeme. No Jurko, prevedraj trošku basu a vy nám pomôžete, poďte. Ďakujeme to, jo. Chlapec z Novej Bane, kde som mal najdlhšie naviac kilometrov, ktorý poznáte Kašubovcov, Novú Baňu, Taj, od z tohoto kraja pochádza Patrik Červená, bicie nástroje. Pardejo, pekný deň prajeme, ešte ďakujeme, ahoj. Tak chlapci, nechajte aj trošku jeho, nech si zahra. Poď, potičky. Pani, ja už som myslel, že dnes skončí. Až o chvíľku mám hore dvihol. No, dámy a páni, ja som veľmi rád, že dnešný podvečer tu v Bardiove som mohol byť s vami aj ja a moja maličko s akordeónom saxofón a hovorené slovo. Štefan Kolár! Ahoj! Bratia, a nezabudnite na jednu dôležitú vec. Never všetkému, čo vidíš v rozhlase, v televízii, ale niekedy to jednoducho vypni, choď na prechádzku, navštív svojho kamaráta, priateľa, kamarátov, pretože Slovensko je krajina, kde žijú krásni, inteligentní a pracovití, múdri ľudia. Nech žije Bardejov, nech žije Slovensko, ahoj! A teraz chodia po meste a robia prieskum. Aj môjho kamaráta zastavili a hovorí,